Panna Mária, Tebe odporúčame našich mladých, najmä tých, čo sú povolaní nasledovať Tvojho Syna celým srdcom. Vieš, aké ťažkosti, duchovné boje a prekážky prekonávajú. Pomáhaj im povedať svoje áno na Božie povolanie, ako si Ty odpovedala pri zvestovaní. Pritiahni ich k svojmu srdcu, aby mohli spolu s Tebou chápať nádheru a radosť povolania, ktorá ich čaká, keď ich Všemohúci volá do svojej blízkosti, aby ich urobil svedkami svojej lásky, schopnými povzbudzovať členov cirkvi svojim zasvetením. Panna Mária, daj, aby sme sa my všetci mohli tešiť s Tebou, keď vidíme, že prijali, chránia a zvyľaďujú lásku, ktorú priniesol Tvoj Syn. Daj, nech aj v dnešných dňoch uvidíme zázraky tajomného pôsobenia Ducha Svätého. Amen.